Slovami klasika povedané, kocky sú hodené. Most Hit už nechce súčasnú vládnu koalíciu, chce predčasné voľby. Šéf Smeru Fico predčasné voľby zatiaľ odmietol. SNS síce pôvodne rokovať chcelo, teraz ale bude čakať na pád vlády alebo rozpad vládnej koalície. A práve o tom hovorí aj Bela Bugár. Ako to môže celé dopadnúť? Prečo k tomu vôbec došlo a čo sa musí stať? Prečo napríklad Kaliňák odstúpil až vtedy, keď už bola záchrana vlády podľa Mostu Hit nemožná? Čo nás teda čaká najbližšie dni? Môže vládu odvolať 76 poslancov v parlamente? Aj o tomto všetkom, aj o ďalších veciach sa budeme baviť dnes tu v štúdiu. No a tentokrát s rektorom Bisly a politologom Samuelom Abrahamom. Samo, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Naopak, my ďakujeme, že ste ku nám prišli. Na úvod taká mimoriadne otvorená otázka, ale veľmi dôležitá. Povedzte z vášho pohľadu, o čo tu v tomto momente ide? Ak aj odhliadnúť zo týchto jednotlivých politických detailov v tomto momente, ale o čo tu ide? Po vražde dvoch mladých ľudí, Janka a Martiny, no a zároveň aj v rámci celej tejto politickej krízy. No práve, čo sme videli na námestiach, tam nekričali ľudia, chceme predčasné voľby, chceme, aby sa vyšetril zločin. To je absolútne najdôležitejšie, akým spôsobom funguje organizovaný zločin, ako je prepojený na vládne špičky. Zdá sa, že nejakým spôsobom je a my to len tak tušíme. Niekde v médiách nám oznámia to alebo iné. Možno výsledok tohto budú predčasné voľby, ale začať len predčasnými voľbami, teda nejakou kampaňou, kde bude názor proti názoru, kde bude politik proti politik, kde Sulík bude niečo rozprávať, niečo bude Danko rozprávať. Skrátka, budú to len mediálne dohady bez dôkazov. Najdôležitejšia vec je vyšetriť vlastne toto prepojenie. A toto je prepojenie môže vyšetriť podľa mňa len nezávislá skupina, tak ako vidíme teraz v Spojených štátoch, Robert Mueller, ktorý má absolútne právo. A vyšetruje prepojenia Bieleho domu na Rusko pri zasahovaní do kampane prezidentskej. Možno výsledok bude, že prezident Trump je totálne nevinný. To není podstatné, ale je nezávislý. Ja ani, bohužiaľ, ani prokurátorovi, ani špeciálnemu prokurátorovi neverím, pretože napríklad oni vedeli o prípade Vasila Špírka a boli ticho. Že boli ticho. Vasil Špírko bol dvakrát obvinený, neskôr očistený úplne až do maxima, ešte aj disciplinárnou komisiou. Teda ak sa stane len to, že sa nakoniec dostaneme k nejakým, preklepeme k predčasným voľbám, pred letom, po lete, s tou istou garnitúrou, s tou istou políciou, vlastne tu budeme mať marazmus, ktorý tu máme doteraz. Nič sa neudie. Budeme mať len veľmi drahú volebnú kampaň a vieme si predstaviť, ako organizovať zločin, bude dotovať túto kampaň, aby vyšli pozitívne. Lebo viete, je taký polský aforizmus, že ináč voní seno koňom a ináč zalúbeným. Môžeme si to povedať, že ináč vníma stabilitu spoločnosti organizovaný zločin a ináč spoločnosť. No to definitívne. Keď mi pán Blaha povie, že všetky strany chcú nestabilitu a my chceme stabilitu, alebo pán Danko, že mu je ľúto, že sa to rozpadne, tak potom nechápu, o čom boli tie protesty na námestiach, o čom, čo tí mladí ľudia vlastne chcú. Čiže veľmi dôležité, že stabilita alebo nestabilita je relatívny pojem. Pre spoločnosť je stabilita to, že sa vyšetrí konečne to prepojenie s organizovaným zločinom, ktorý zdá sa je prepletený na všetkých úrovniach. No a teraz je tá otázka, že kto vlastne toto môže vyšetriť, ak aj Janko Kuciak, aj ďalší novinári vo svojich článkoch nielen poukazovali, ale aj podopierali rôznymi faktami a dokazovaním, že tie prepojenia tam sú, tak povedzte, kto to má vyriešiť? Minister Kaliňák síce včera, aj keď neviem, či už nezbytočne podal demisiu, ale to všetko ostatné ostáva. Nie len, že ostáva. Je veľmi možné, že tak ako pri tej novinárke v Malte pred rokom, že tí vrahovia, tí vykonávateľia sa nenajdú, pretože to je organizované, zaplatené, tí už možno niekde sú na Maladivách alebo niekde vo svete skrytí. Čiže to v tomto momente o mnoho dôležitejšie je obsah a dôvod, prečo boli brutálne zavraždení. A ten dôvod je ten, že prišli na niečo, čo organizovaný zločin nechcelo, aby sa o tom rozprávalo. Tom Nicholson o tom písal roky, ale vnímalo sa to vždy ako, no však novinár si svoje hovorí,
nemá presne dôkazy. A preto je strašne dôležité táto nezávislá vyšetrovacia komisia. Ja nie som ústavný právnik, aby som povedal, ako ju vytvoriť. Áno, ja ale som chcel spýtať, ako to by ju tvoril. Na to sú politici, na to je parlament, na to je prezident, aby spravili všetko preto, aby sa vytvorila, ak v tomto momente nemá právne podklady. OK, čiže vy vymyslíte vyšetrovaciu komisiu na štýl práve povedzme senátov Spojených štátov amerických, kde samotní senátori teda zasadnú v nejakej komisii a na verejných vypočutiach si predvolávajú od tých úplne najvyšších špičiek, povedzme prezidenta Trumpa, až po spomínaných aktérov, vyšetrovateľov, neviem kto. Jedna je kongresová, áno. Vyšetrovacia komisia, ktorá teraz skončila svoje vyšetrovanie, povedala, že prepojenie neexistuje, ale potom je ešte nezávislý vyšetrovateľ Robert Mueller, ktorý má absolútnu nezávislosť, môže si kohokoľvek predvolať, má ústavou garantovanú právomoc sa opýtať a diskutovať s kýmkoľvek. A o toto ide. Keď mi povie nejaký náš právnik, že u nás to nemá právne ukotvenie, tak ju vytvorte. Na čo ste tam? Pozrite sa na tých 50,000 ľudí na jednom námestí, 30,000 na druhom námestí a verím, že tí ľudia neboli na námestí, len preto, že chcú opäť počúvať Sulíka, Danka, Fica a Bela Bugaru v televíznych debatách. Oni chcú vyšetriť, na čo ten Janko Kuciak prišiel. Rozumiem, no tu, a to bez ohľadu, že by som nejak sa zastával Belu Bugara, ale musím povedať, že on v tejto relácii týždeň dozadu hovoril, nie síce to isté, čo vy, ale povedal, že áno, že to tam chce nejakého nezávislého vyšetrovateľa jedného, neviem koľkých, do toho tímu, a že ak to legislatíva neumožňuje. No však veď v skrátenom konaní to môžu zmeniť v priebehu 2-3 dní, nie? Presne. Čiže tu mierite, hej? Vidíte ten aj vývoj Bela Bugára. Keď hovoril z počiatku, že by to malo byť symbolické gesto, že odíde Robert Kaliňák. Teraz už hovorí, že je neskoro. Je to úplne prirodzený vývoj. Ja si myslím, že na toto sme, o tomto sme rozmýšľali, keď mnohí volili Most Híd, že vlastne bude práve túto funkciu splňať vo vláde. Že v momente v takejto krízi, že príde z jasnou požiadavku a zdá sa, že prišli. A samozrejme, tie počty oni tam vždy mali. Oni mali, držali. Oni sú tzv. V politológii je to king's player, kráľovský hráč. Ten, ktorý dodáva tie hlasy, aby bola väčšina. Môžu byť veľmi málo ich, ale ich nehlas, zahlasovanie padne vláda. Túto obrovskú moc Most Híd stále mal, len ju nevyužil. Teraz sa našťastie využil a je veľmi dôležité, aby to dotiahli do konca. Ale nie len o diskusii o predčasných voľbách, či 110 dní, alebo 30 dní, alebo 50. Ale aj reálnymi krokmi v parlamente ale práve absolútne zásadnými vyšetriť to, o čo ide v tejto celej kríze. No, to je zaujímavé, pretože na toto sa trošku pozabudlo a ak je naozaj nutné zmeniť našu legislatívu, treba povedať, že v tomto momente o tom nehovorí ani žiadna z vládnych strán, ani žiadna z opozičných strán. Uvidíme, možno si to trošku zoberú k srdcu, ale aj v tej súvislosti samo nezdá sa nám to trošku paradoxné, že práve ten fakt, že ešte pred týždňom Bela Bugár vyhlásil, a teraz citujem, pretrváva názor, že minister vnútra by mal odstúpiť, v prvom rade však musí konať strana Smer. A ešte by som dodal, to bolo 1. marca, keď Bela Bugár dodal k tomuto vyhláseniu, že vláda by podľa neho padnúť nemala. A vy teraz ste spomínali nejakého poslanca zo strany Smer, ktorý tu rozpráva o nejakej stabilite, z pohľadu strany Smer. Ja tomu nerozumiem, keď mali možnosť a Bela Bugár im to jasne verbálne naznačil, odvolajte Kaliňáka, vláda ostáva. Oni neodvolali, Bela Bugár už tedy hovoril a hlavne členovia jeho strany, ako je Šebej alebo Žitňanská, že už nám nestačí odvolanie Kaliňáka, v tom momente Kaliňák odstúpi, no ale Bela Bugár už vyhlási, že nie, chce predčasné voľby. Nie je to paradox toto? A viete, my musíme veriť, že premiér našej republiky je človek, ktorý chce, aby sa vyšetrila táto vražda, aby sa vyšetrili dôvody tejto vraždy a že spraví všetko preto, aby sa tak stalo. Doteraz sa diskutuje strana Smer o tom, že prečo sa vnáša nestabilita, prečo chce nejaké strany chcú predčasné voľby, my potrebujeme stabilitu a tak ďalej. Ja si myslím, že je obrovská zodpovednosť tejto strany. Ak chce sa uchádzať o mandát v budúcich voľbách, čo sa určite bude, aby spravili všetko preto, aby nezávisle sa vyšetrilo to, čo je problém. Nemôže sa hovoriť
pán Kaliňák odstupuje ako robí tým gesto. Nemôže pán Jasaň povedať, že ja sa vrátim, keď sa to celé vyrieši. Nemôžeme existovať v spoločnosti, kde človek ako pán Jasaň dostal previerku. To je presne to, čo musí táto komisia, nezávislá komisia vyšetriť. Akým spôsobom tieto mechanizmy fungujú? Však vieme, že nakoniec všetko sa dá odobriť. Parlament môže odhlasovať aj, že musíme mať žlté šnúrky a budeme ich mať, keď to bude ústavný zákon. Čo dosť, parlament môže 90 hlasmi absolútne meniť ústavu. Čiže... Môže sa aj zrušiť, čokoľvek. Čiže majú moc, ale ide o to, že čo teraz táto spoločnosť je a na čo táto spoločnosť čaká. Určite nečaká táto spoločnosť na predčasné, vyprázdnené voľby, plné reklamy a plný obviňovaní. Potrebuje spoločnosť dôkazy a potom si spraví názor. Napriek tomu tá politika vrie a tí politici rokujú sami o sebe a sami o svojej vlastnej budúcnosti, o budúcnosti svojich vlastných strán, neinformujú verejnosť. Ako by nevedeli, nevnímajú spoločnosť. Stále so zatvorenými dverami všetko, bez odpovedí, bez otáznikov. Jediné, čo z nich vypadne, urobme predčasné voľby, ja neviem, odmietnime predčasné voľby, nerobme rekonštrukciu vládu, navzájom sa obviňujú, nehovoriac o tom, aké výmeny sú tu, povedzme, medzi úradom vlády a prezidentským palácom. Strana SNS, tá ingerencia v prvom momente bola taká skoro až nijaká. No, neviem, či ste počuli vyjadrenie pána Danka, ktorý povedal, bude nám to ľúto, keď budú predčasné voľby. No samozrejme, že mu to bude ľúto, pretože prestane mať pozíciu, ktorú teraz má, veľmi stabilnú na niekoľko rokov, ale politikovi nemôže byť ľúto jeho pozícia v strane, v štáte. Musí mu byť ľúto, čo sa deje v tejto spoločnosti. A to je, aby sa to vyriešilo, aby sa to vyšetrilo a aby spravili všetko preto, aby táto spoločnosť konečne cítila, že táto politická garnitúra má takisto zodpovednosť a zodpovednosť voči nám, tak ako tie davy na námestí. Platí toto, čo hovoríme aj pri otázke, že opozícia medzi tým zvoláva mimoriadnu schôdzu Národnej rady s cieľom odvolania predsedu vlády Roberta Fica, čím by podľa našej ústavy samozrejme padala automaticky celá vláda. Podporujú protesty, ostro kritizujú aj tieto prepojenia údajných mafiánov, podnikateľských kruhov a neviem koho na špičky v polícii, na špičky na úrade vlády. No otázka je, že či by iná opozícia konala inak. Opozícia v tomto veľkom, v tejto veľkej premene za posledných niekoľko týždňov hrala veľmi malú úlohu a vlastne to bolo aj pozitívne a ja len verím, že si tu budú vedomí. Bolo by najhoršie, aby teraz oni sa prezentovali, že vlastne my sme tí, čo to vlastne zmenia, ktorí prinesú spravodlivosť. Toto tam necítite, hej, takéto, že... Nie, samozrejme, oni stále vnímajú presne tak, ako vládna koalícia, ako to funguje v tých predčasných voľbe, koľko hlasov, koľko dní, kto ešte nás môže podporiť a tak ďalej. Je to taká tá technická politika, politická moci, ale nie o morálke, nie o tom, že táto tragédia, ktorá sa stala, rezonuje nielen u nás, ale aj v celej Európe a vo svete. No, jednoznačne. A stále opozícia sa svojím spôsobom chová rovnako ako koalícia, že vidia príležitosť, ako sa dostať k moci. Možno sa dostanú k moci, možno nie. O mnoho dôležitejšie pre celú spoločnosť je práve, aby sme sa konečne dozvedeli, v akom štáte žijeme a akým spôsobom organizovaný zločin nás z pozadia manipuluje. Rozumiem, čiže ak to chápem správne, hovoríte, že v poriadku môžu sa politici baviť aj o predčasných voľbách, aj o tom, že od vypísania tých volieb až do ich uskoršení máme tam ten časový limit, že 110 dní, čo vlastne znamená, že do leta by sa to nestihlo, aj keby sa dohodli asi hneď, ale že ešte predtým by sa mohol ten parlament, povedzme, nazvime to tie demokratické politické strany, nejak spojiť a dohodnúť sa trebárs na zriadení takéhoto vyšetrovacieho týmu a až potom hovoriť o politike, o predčasných voľbách a ja neviem o čom všetkom? Ak neprebehne paralelne tieto dve veci, smer s predčasným voľbám a vyšetrenie zločinov, bude to celé fraška. Rozumiem. To je absolútne zásadné.
tieto veci musia prebehnúť rovnako a pre spoločnosť samozrejme je o mnoho dôležitejšie vyšetrenie tých zločinov a vyšetrenie prepojenia organizovaného zločina na politickú špičku. Aj práve preto by som sa chcel ešte v otázke s vami vrátiť samo do roku 2011, keď naplno prepukla kauza Gorila na internete. Začiatkom roka 2012 to niekto potom zverejnil, ale ešte tesne predtým sa naša vláda, respektíve to bolo ešte predtým, ale čo sa týka roku 2011, tu padla vláda v tom momente, padla v tom momente na eurovale, nie kvôli tomuto, ale tiež to bola situácia, kde teda bol pád vlády a potom prišlo nejaké medziobdobie do najbližších predčasných volieb, ktoré vyhrala strana Smer takým spôsobom, že na ďalšie 4 roky sama vládla tejto krajine. Vidíte tam nejakú paralelu aj s tými protestami proti Gorile? No, tam by som možno paralelou skončil v tom, že tie druhé protesty sa skončili aj násilnosťami, dokonca tam zasahovalo vodné delo, hádzali sa tam tie povestné kocky, ktoré teraz pán predseda vlády nachádzal všelikde popri úrade vlády. Tentokrát sme videli o mnoho početnejšie verejné zhromaždenia a pochody a násobne pokojnejšie, akoby úplne iným spôsobom. Vidíte tam paralelu, povedzme, Gorila, protesty, výmena vlády a dnes vražda Janka a Martiny, nepokoje v politike, pokoj na uliciach. V 2011 padla vláda, pretože vláda Ivety Radičovej nedostala dôveru a bolo to kvôli vonkajším okolnostiam. Teraz sa jedná výsostne o vnútorné okolnosti a preto najčistejšie by bolo, keby premiér odstúpil zo svojej pozícii a nechal vlastne túto spoločnosť, spravil všetko preto, aby sa vytvoril. Vyzvali ste práve predsedu vlády Fica, aby podal demisiu do rúk prezidenta? Samo? Pokiaľ sa nevyšetrí všetky tieto prepojenie, by mal odstúpiť a potom, ak vyhrá voľby, bude mu spoločnosť gratulovať, to je v poriadku. Ale o to je dôležitejšie povedať, že teraz nejde o mechanizmus vládnutia, mechanizmus predčasných volieb. Ide o očistenie spoločnosti a pri tejto očiste nemôže byť šéf polície, nemôže asistovať tak, ako minister vnútra asistoval, takmer ako vyšetrovateľ a takisto aj premiér tejto republiky, pretože musel aj on nejakým spôsobom vedieť, aj keď sám nemusel vôbec byť zaangažovaný do týchto vecí, ale v každom prípade musel byť vedomý, pretože tie správy zo SIS-ky, z polície dostával. Čiže preto by mal vlastne na toto obdobie pripraviť si volebnú kampaň, ale nechať chod vyšetrovaniu a pretvorenia tejto spoločnosti na to, po čom celá spoločnosť túži. Prepáčte mi ešte na záver tú otázku, ale predsa len by som bol aj taký popisný trošku. Funguje to tak, že pokiaľ predseda vlády sa rozhodne podať demisiu do rúk prezidenta, tak tá vláda v tej demisii ešte ďalej môže vládnuť bez obmedzení, ako vládla skrátka doteraz. Na druhej strane, prezident môže tú vládu aj okamžite odvolať a poveriť niekoho iného zostavím tejto vlády, ale podľa toho, čo vás počúvam, by ste preferovali dočasne nejakú úradnícku vládu, ktorá by sa postarala, povedzme, aj o tú políciu a o tieto veci, tak to chápem? No, to je vlastne ideálne riešenie a vieme, ako to bolo s predsedom vlády Fischerom v Čechách, akú stabilitu to prinieslo, je to akým pravda. Spôsobom sa organizovaný zločin vtedy dostal aj na pranier, čiže ono by to bolo najčistejšie. Politici sú politici, samozrejme, tak ako to vnímame, aj celú koalíciu, to je posledné, čo by chceli. Ja len verím, že každý slušný človek si uvedomí, že toto by bolo najčistejšie riešenie do predčasných volieb, že by úradnícka vláda nejakým spôsobom doľahla práve na to, o čom sme celý čas teraz rozprávali. Na záver už len, aj keď to je ťažko povedať, lebo väčšinou sa hovorí, že nemáme kryštálovú guľu, ale predsa len ako odhadujete ten vývoj situácie v tých najbližších dňoch s ohľadom na to všetko, čo sme tu dnes rozprávali? Ja som analytik, ja nie som jasnovidec, neviem, naozaj. Ja len viem, čo by bolo pre túto spoločnosť dobré a viem, čo by tejto spoločnosti pomohlo a viem, čo je poškodí a čo ju dovedie do toho, kde sme celé roky boli, ale zároveň vidím, že táto spoločnosť má energiu tak ako v 98, tak aj v 2018, že tá spoločnosť je vyspelá,
nenechá sa už zastrašiť a je úžasné, že vlastne mladí ľudia si dospievajú v rýchlenom slede z politického diania na Slovensku. No, bolo by fajn, keby to začali aj tí politici, ktorí už máme ich 27 alebo 29 rokov v týchto vodách, aby to teda začali aj skutočne počúvať. Samo, veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu dnes boli, toto všetko budeme sledovať, ako ďakujem to celé dopadne. Pozvanie. Či vás vypočujú tieto zaujímavé postrehy a či sa to bude vyvíjať aj týmto spôsobom, na ktorým upozorňujete vy a ktorý evidentne asi jediný môže zaručiť aj to, že tí ľudia na uliciach budú veriť tomu, že tieto prípady sa skutočne vyšetria, či už ide o vraždu, alebo o tieto prepojenia na tie politické špičky v našom štáte. Nemusia vypočuť mňa, stačí, keď si vypočujú túto spoločnosť a tí ľudia na námestí, ktorí opäť určite prídu. Sedí, rektor Bisli a politológ Samuel Abraham, veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli a ešte príjemný deň. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.